Otvárame vám dvere do zákulisia našej televízie, je tu ďalší backstage, vitajte. Dnes viac o skrytom priestore stredoslovenskej televízie a o skle a umení v jednom. Tentokrát vám v backstage prinášame rozhovor s našou šéfredaktorkou Michaelou Sabou Tettingerovou, ktorá okrem toho, že šéfuje nám, moderátorom, redaktorom, kameramanom, produkčným, stíha pracovať na niečom veľmi peknom, umeleckom. Aj práve preto sa nachádzame v Radnici, na námestí v Banskej Bystrici pod vitrážou, ktorá je práve tvojim dielom. Ako si sa vlastne dostala k tej práci a prečo si začala pracovať so sklom? Je to dlhá história, je to už 18 rokov. A trošku to asi vyšlo z toho, že som kedysi robila v animovanom filme a tie farebné plôžky mi stále niekde ostali, to výtvarné umenie niekde vo mne. A sklo ma vždy fascinovalo, takže mala som také obdobie, kedy som bola na materskej doma a mala som ateliér s inými vecami a donesla som si sklo, vyskúšala som to a začala som sa tomu venovať. Takže za tie roky mám za sebou aj veľmi pekné diela. Každé je osobité, každé je iné veľkosťou. Asi najväčšie dielo, ktoré som robila aj s mojimi sestrami, pretože aj moje obidve sestry sú umelecky zamerané. Jedna je architektka a druhá aj učí na strednej umeleckej škole. Spolu sme vytvorili obrovskú kupolu v Šamoríne. Toto je moja druhá kupola v živote. Je to pôvodné dielo, ktoré som opravovala 2 roky. Som veľmi rada, že sa sem opäť tá vitráž vrátila a že som mohla stáť pri jej zrode. Sklo je veľmi krehký materiál a tak ma zaujíma, že či sa ti niekedy stalo, že si možno pred tým finálnym krokom svoj umelecký počin rozbila. Ako možno reaguješ na takéto veci? Sklo je veľmi krehká záležitosť. Samozrejme, že sa stane, že sa rozbije. Potom to treba opraviť. Stalo sa mi ani nie mnou, ale skôr manipuláciou iných, ktorí nemajú so sklom až takú skúsenosť a nevedia ho chytiť do ruk. Takže pri takých obrovských kusoch, keď som robila nejaké predely, steny a tak ďalej, tam ide o veľké plochy, tam naozaj na to treba k tomu taký špeciálny prístup. Samozrejme, vždy sa aj dorežem, takže ja keď chodím v rukaviciach a úplne celé ruky polepené, tak určite viete, že robím na niečom väčšom. Je to pre mňa oddych a tieto obdobia s inou tvorbou veľmi rada striedam. Čo všetko iné ešte tvoríš? Čiže aké vlastne produkuješ už finálne výrobky? So sestrou sme robili vitráž, divadielka u netopiera, taktiež aj užitkové veci, čiže lampy, vázy, dokonca robím aj sochy. To bolo také posledné moje dielo, kde som vlastne tou Tiffany technikou dokázala tie plochy dať do takých tvarov, aby som vytvorila z toho nejaký taký monument. Nové mestské priestory stredoslovenskej televízie na Skuteckého ulici číslo 1 disponujú aj malou záhradkou. S kolegami sme sa rozhodli, že tento priestor naplno využijeme. Radko, dnes sme zahájili grilovačku na utuženie našich kolegiálnych vzťahov, tak čo si pripravil na rošte? No tak dneska začíname tak jednoducho, dáme si špekačky a hermelín a mali sme trošku bojové podmienky, keďže nemáme drevo, tak sme to trošku dlhšie rozkladali, ale už to vyzerá, že to pôjde. Super, čo pre teba znamená takéto vonkajšie prostredie a grilovačka? Tak ja to mám rád. Ja nie som úplne fanúšik prírody a tak, takže pre mňa niekedy komplikované ísť niekde do prírody grilovať a tak, takže takto v civilizácii grilujem asi radšej. Popri grilovačke sme nezabudli ani na sadové úpravy našej záhradky. Náš kolega Michal, no som zvedavá, či to dáš? Dám. To je úplne ľahko. To je super. Michal objavila jahody. Čo to bude? Dezert za obedom. Bude dezert jahodový. Super. Máme k tomu aj nejakú šľahačku alebo šampanské? Práci sa nepije, takže šľahačka. Dobre. Miňo, čo ty a záhradka? No keď sa na mňa pozrieš, tak vidíš, že mňa slnko veľmi často nevidí, takže nepodarí sa mi veľmi často dostať takto do prírody a vonka na slniečko, tak je to celkom príjemné. Ty len ten strih, hej, a fajčenie v tieni. Tak, napríklad, áno. Lea, ty si prišla ako posledná už na hotové, takže čo si vybrala z pestrého menu? Tak z pestrého menu som si vybrala špekačku, hermelín a pároček. V pohode takéto? Môžeš? Keď mám dostatok pohybu, tak môžem papať hocičo. Dobrú chuť. Ďakujem. Obed sme mali hotový za pár minút a chutil všetkým, bol výborný.
Na záver backstage-u zo pár našich nevydarených pokusov. Dovidenia. Inovatívne návštevnícke centrum v termináli Banská Bystrica. Hráškovo-metové špagety. Nech sa páči. Tak máš jeden aj s čávom. To už nezopakujem nikdy. Mám to urobiť ešte raz? Naozaj, seriózne? Ešte raz. Čávo prestal kosiť. A teším sa na vás na budúce. Ahoj. Čaute. 31.17 a videoklip tretí je kde? Ve tri sme uviedli. Dva.